boli pýchou rímskej armády. Legio 9 Hispana prešla víťazne cez Galíciu, bojovala pod Júliom Cézarom a zohrala kľúčovú úlohu pri invázii do Británie v roku 43 nášho letopočtu. Títo ostrieľaní veteráni boli zvyknutí na víťazstva. Napriek tomu sa po roku 108 nášho letopočtu ich stopa v dejinách stráca. 5000 po zuby ozbrojených mužov, symbol moci Svetovej ríše, akoby pohltila hmla Severnej Británie. Čo sa stalo s Hispanov? 9. légia bola v Británii strategicky umiestnená v Eburakume, čo je vlastne v dnešnom Yorku. Ich hlavnou úlohou bolo strážiť severnú hranicu pred divokými kmeňmi Kalendóncov, dá sa povedať, že dnešné Škótsko. Posledný nespochybniteľný dôkaz o ich existencii pochádza z roku 108 nášho letopočtu.